Prázdniny a sviatky sú už za dverami, tak sa poďme pozrieť, aké počasie nás v týchto dňoch čaká. Dobrý večer, vítajte pri dnešnej predpovedi. Počasie u nás je ešte stále pod vplyvom tlakovej výše, ktorá sa momentálne nachádza niekde nad Čiernym morom, ale už zajtra v noci ho začne od západu ovplyvňovať tento zvlnený studený front, ktorého oblačnosť tu na západe budeme mať už zajtra v dopoludnejších hodinách. Tento front súvisí s tlakovou nížou so stredom nad Severným morom. Čo sa týka teplôt, tak už zajtra pocítime mierne ochladenie. Teploty na Slovensku sa už budú pohybovať len v rozmedzi od 15 do 20 stupňov. Ak vystúpi teplota niekde vyššie, tak naozaj len výnimočne. Zrážky sa budú zajtra vyskytovať len ojedinele, aj to väčšinou len v horských oblastiach, no a budú sa vyskytovať skôr v popoludnejších, prípadne až vo večerných hodinách. Častejšie z blížiaceho sa studeného frontu sprchne až v noci z útorka na stredu. Vietor dnes pofúkoval na juhozápade a na horách silnejšie, ale zajtra už má fúkať na väčšine územia len slabý až mierny premenlivý, čo je rýchlosť zhruba do 20 km za hodinu. Aj keď ráno to na Slovensku vyzeralo s počasím rozpačito, postupne sa napokon vyčasilo a tam, kde svietilo slniečko, bolo aj na krátke rukávy. Najteplejšie bolo o 14. hodine v Prievidzi, kde sa teplota vyšplhala až na 23 stupňov. Viac oblačnosti bolo dnes v horských oblastiach, ale aj napriek tomu bolo v severných okresoch pomerne teplo, okolo 18 stupňov. Aj zajtra nám budú z rána robiť spoločnosť na cestách lokálne hmly, čiže v niektorých úsekoch môže byť viditeľnosť obmedzená, ale inak by mala byť situácia pokojná. A poďme na noc. Tá dnešná bude ešte prevažne jasná, až polojasná, bez rážok a stále bude aj pomerne teplo. Do rána sa ochladí na 12 až 8 stupňov. Ako som už hovorila, nad ránom sa budú tvoriť ojedinelé hmly. Zajtra sa nám začne už počasie od západu trošku meniť, ale na východe budete mať ešte veľmi podobný deň tomu dnešnému. Na západnom Slovensku bude z rána ojedinele hmlisto a obloha bude prevažne polojasná až polooblačná. Popoludní však bude oblačnosť pribúdať a k večeru môže na krajnom západe už aj sprchnúť. Teplota sa vyšplhá na 16 až 20 stupňov. Na strednom Slovensku sa budú hmly tvoriť častejšie. Po ich rozplynutí bude na juhu opäť pekne prevažne slnečno, na severe má byť oblačnosti viac, ale zatiaľ bez rážok. Teplota sa bude pohybovať od 16 do 20 stupňov. Najviac raných hmiel budete mať zajtra na východe, ale keď sa rozplynú, tak tam budete mať podobne ako dnes, teda slnečno s teplotou od 16 do 19 stupňov. Hmlisto bude z rána aj na podhorí, ale inak má byť na horách spočiatku ešte pekne. Oblačnosť však bude postupne pribúdať, ak večeru nie sú vylúčené ani slabé zrážky. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 10 stupňov. V stredu sa počasie zmení aj na horách, zosilne vietor, ochladí sa a častejšie aj sprchne. Bio sa zajtra zmení na dvojku, čo je slabá až mierna záťaž. A poďme na ďalšie dni. V stredu bude počasie už naplno pod vplyvom zvlneného studeného frontu, ale našťastie len prechodne, pretože na západe sa začne počasie po jeho prechode už zlepšovať. Takže oblačno so slabým dažďom už bude prevažne len na strednom a východnom Slovensku. Mierne sa ochladí na 11 až 18 stupňov. Vo štvrtok a v piatok už bude počasie opäť pod vplyvom tlakovej výše, preto sa z rána budú tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, z ktorej môže slabo mrholiť. Naopak na horách a miestami aj v nížinách bude slnečno. Bude ešte chladnejšie, len 11 až 16 stupňov. V sobotu sa nám rozfúka silnejší vietor a pri premenlivej oblačnosti môže najmä na západe aj sprchnúť. Teplota vystúpi na 11 až 16 stupňov. Tak zdá sa, že sviatky budú prevažne hmlisté a možno aj sichravé, tak uvidíme. Dokonca nad ránom, najmä v horských dolinách a kotlinách, opäť prituhne. Ale za slnkom a teplom sa ešte stále dá vycestovať do niektorých prímorských letovísk. Napríklad na Kanárskych ostrovoch bude zajtra krásne slnečno s teplotou okolo 27 stupňov. Teplota vody dosahuje 24 stupňov. Naopak v Španielsku majú byť zajtra prehánky a búrky s teplotou od 20 do 27 stupňov. More má okolo 23. V Egypte je stále pekne a teplo od 27 do 32 stupňov. Červené more je zohriaté na 26 až 27. V Turecku bude zajtra polojasno. Teplota vystúpi na 24 až 25 stupňov. Voda v mori má okolo 22 až 23. V Chorvátsku má byť zajtra veľmi pekné počasie, ale teploty sú už skromné, len okolo 22 až 23 stupňov. Jadranské more má zhruba 19 až 21. V Londýne sa zajtra vyčasí, ale ochladí. Teplota tam vystúpi len na 13 stupňov. Z dnešnej predpovede je to všetko. Pekný večer a dovidenia opäť zajtra.